Vítejte v druhém dieli adventúry. Vy ste teraz tuto. Tuto sú papuče, ktoré urobila bublinka, že pum, a zrazu sú tam. Vy ste tuto. Na začiatku hry sa môžete odfotiť a budete vyzerať v celej hre ako vy. Aha, ale predtým sme mali, že alebo skateboardom pohnem, a zrazu je to teda takto. Dobre. Otázka znie, môžete švenkovať kameru hore, dole, dopra, dole. Že obujete si papučky, alebo sa budete posvedčené na postielke. Otvoríte dvere, pôjdete ďalej, alebo porozmýšľate nad tým, o čom som hovoril. Ahoj, čau.